Toto je kostým Sand Troopera z Hviezdnych vojen zo 4. série. Diel Nová nádej. Si si ho vyrábal sám, či to máš kúpené? Vlastnoručná výroba. Ako si to vyrábal? Začal som plastelinovým modelom, potom som to odlial z osádry, takže vznikli mi vlastne formy a v tom som to tvaroval z laminátu. Aké všelijaké materiály sú použité? Prevažne sklená tkanina, polyester, vlak, farby. Čo ťa vlastne viedlo k tomu, že si si spravil oblek? Tak v podstate som fanúšikom Hviezdnych vojen od malička, už asi od 6 rokov, kedy som to prvýkrát videl ešte v nemčine, takže som to ani nerozumel. A neskôr v podstate bol taký návrat, kedy som sa k tomu dostal na strednej škole, takže už som sa potom začal tomu venovať aktívne. A na internete už som videl nejakých pár videí, že chodia nejakí chlapíci v kostýmoch, tak hovorím, prečo nie? Predstav tú svoju 501. legiu, niečo nej na povedz. Tak vlastne 501. legia vznikla v roku 1997, kedy vlastne prví fanúšikovia Hviezdnych vojen sa obliekli do kostýmov a chodili na premietanie filmov. A neskôršie sa to stalo charitatívnou organizáciou, keď sa postupne začali členovia rozrastať. A jeden z členov, jeho syn, na nešťastie dostal rakovinu. Takže vlastne stalo sa to charitatívnou organizáciou a zároveň táto organizácia spája ľudí, ktorí majú takisto radi Hviezdne vojny a vlastne autentický kostým vo filmovej kvalite a tak. Teraz taká osobnejšia, že čo pre teba znamená stretnutie sa napríklad fanúšikmi ako Juraj, Maxon a ostatní? Tak je to ako malé Vianoce. Je to ako malé Vianoce, lebo predsa len vidieť postavy z Hviezdnych vojen, ako keďže som tým fanúšikom, vidieť aj iné postavy z Hviezdnych vojen, tak to je predsa len, to je splnený detský sen. Super. Čo ťa zaujalo zatiaľ na Istrokone? Zatiaľ nás zaujal minimálne náš stánok. Kopu vecí, ktorých sa to akože prezentuje, najmä prednášky. Tie sú úplne najlepšie, alespoň z toho sci-fi žánru. Takže tie sú úplne asi pre mňa najlepšie. Je niečo, na čo sa tešíš ešte v programe, čo tu ešte bude? Určite ešte, či sa teším jednoznačne, určite ešte pôjdem na nejaké tie prednášky alebo na nejaké minimálne na Comic Salon. Má pre teba Istrokon nejaký hlbší význam, zmysel z takého osobného hľadiska pre teba práve táto akcia? V podstate v tom, lebo je to svet, v ktorom fungujem, hej. Občas sa stretám tak vonku niekde, hej, najmä v meste, kde bývam, s určitým nepochopením. Niektorí sú nadšení, niektorí zase menej nadšení, niektorých to nezaujíma. A tu som vlastne ako keby vo svojom vlastnom svete. Takže som medzi ľuďmi, ktorí proste zdieľajú tú istú filozofiu ako ja. Hej, že proste prečo by sme nemohli vyzerať ako naši hrdinovia, proste či je to z anime, sci-fi alebo fantasy alebo rôzneho žánru. Aká bola cesta sem? No tak cestoval som rýchlikom. Cesta bola akože prišerná, no 4,5 hodiny sedieť vo vlaku, tak to je umenie. No a ešte predsa len doniesť tu ten kostým, to tiež neoddalo niečo zabrať. A tak. Oplatilo sa? Jednoznačne. Čo by sa muselo stať, aby si neprišiel na Istrakon tento rok napríklad? Tak musel by som si minimálne zlámať obidve nohy.